Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strelnici v Schulerrochu. Volám sa Tomáš a dneska si troška povieme o tomiči Brugger Tomet Print X. A tento tomič je vyrábaný technológiou 3D tlače. Je to jedna z noviniek. Viete vyrobiť veľmi zložité tvary, bez toho, aby ste mali nejaké extrémne náročné obrábanie. Tento tomič je vyrábaný z materiálu Inconel, čo je žiaruzdorný materiál, má veľa výhod, lebo práve pri tomičoch a hlavne také, ktoré sú zaťažované, dajme tomu autostreľbou alebo podobnými vecami, vy potrebujete, aby mal čo najväčšiu odolnosť voči teplu a nevypaľoval sa. Veľa okolo týchto tomičov sme si povedali vo videjku, ako si vybrať tomič v zátvorke pre AR-15. To videjko si môžete pozrieť tuto. Ale už sa nám o tomto tomiči Brugger Tomet vzhľadom na dĺžku videa veľa toho nepodarilo dať. Takže niektoré veci v tomto videu budú použité aj z toho starého videjka. Napríklad to, ako ten tomič vo vnútri vyzerá. Takže ak ste to videli, môžete to skipnúť, ale povieme si ešte aj také druhé veci. Tento tomič sme testovali na puške Ruger S-Far, no a Brugger Tomet vyhlasuje, že táto technológia RBS, teda Reduced Back Pressure, zvyšuje len o 1% tlaky zbraní. Otestujeme si, ako to vyzerá a ako sa to bude správať na tejto zbrani. Budeme to testovať s mojím tomičom ASE Ultra Dual 762 Compact, ktorý je technológie Flow True, a budeme sa zameriavať na to, ktorým smerom vyhadzuje nábojničky. Teraz si dáme krátky prestrih a Stano nám povie niečo o jeho tomiči. Je to vlastne taká hybridná technológia medzi Flow True tomičom a klasickým buffovým, a viacej nám tomu povie Stano, on vie o tom viacej. Je to jeho tomič, takže poprosím ťa. Takže Bruda Tomet 7,62 kalibry a tento tlmič je najnovšia technológia, teda tlmič je vyrobený 3D printom. Čo sa týka cenovej relácie, tak sa pohybuje okolo 760 eur. Tým, že má rôzne, ako to povedať, modifikácie, ak by sme chceli ho dať priamo na úsňovku alebo na fleško. A ja som si zvolil Direct Read, ktorý je priamo ako keby na šrúbenie na hlaveň. Je to kvôli tomu, že tento tlmič pre všetkým používam na svojej opakovacej puške v 6,5 Creedmoor a tým pádom chcem to mať čo najpresnejšie. Chcem, aby to upnutie bolo priamo na hlavni. Zaznamenal si nejaký posúv miesta zásahu, keď strieľaš s týmto tomičom a bez tohto tomiča? Keď som na 6,5 mal úsňovú brzdu, a namontoval som to isté počasie, myslím tým, že bola rovnaká teplota vonku, nie že napríklad úsňovku som na 10 stupňoch, hej, pri 10 stupňoch nastreľoval a dal som tlmič a bolo pri 0 stupňa alebo 5 stupňov. Nezmenilo mi to žiadny nástrel. Ako Stano hovoril, tento tomič viete získať za celkom pekné peniaze, ale musíte si k tomu ešte prirátať ten hub. Stano si nahodil Direct Thread, je to vlastne najpevnejšie spojenie a najmenej hrozí jeho uvoľňovanie, zároveň je aj najlacnejšie, ale nemáte tu možnosť rýchleho zhodenia si tomiča a nahodenia si ho tam späť, lebo chcem mať raz pušku, ktorá je krátka, na ktorej nemám nahodené nič, a potom si chcem dať ten tomič. Tieto huby sú ale aj na rýchlo spojku, tie sú ale samozrejme drahšie. Môžete vidieť, ako vyzerajú napríklad tuto. No a vlastne v rámci týchto rýchlo spojok vy si tam môžete nahodiť presne to, čo vám bude vyhovovať. A 3D printové tomiče, aspoň tie, čo poznám, sú ale nerozoberateľné. Má to určitú nevýhodu, pretože ich treba čistiť chemicky a nedá sa čistiť mechanicky. Taktiež o čistení sme si hovorili pri tom, ako si vybrať tomič, takže tomuto sa venovať nebudeme. Poďme sa teraz pozrieť dovnútra tomiča, ako to vo vnútri vlastne vyzerá. Nikde som nevedel nájsť ani na stránke Brugger Tometu, ako ten tomič vlastne vo vnútri vyzerá. Nikde nebol žiaden rez, len tvrdia, že ten Reduced Back Pressure by mal fungovať a mal by znižovať tie dané tlaky. Pozrieme sa do BTčka, ako má urobený ten systém. Takže toto sú jeho vnútornosti. Prvá komora má prietoky. Pozrime si ďalšiu prepážku. Tu už sú zablokované prietoky smerom dovnútra.
A toto sa opakuje. Pozrieme si to z prednej časti. Takže ako ste videli, tak vlastne tento tlmič vo vnútri má prvú komoru, ktorá má prietoky, ale takéto isté prietoky sú aj na klasickom buffovom tlmiči od Acheronu a je odvetraná ešte predná komora. Ostatné komory sú ale čistý buffov, takže čisté komory. Takže predpokladáme, že je to taký hybrid medzi flow-through tlmičom a buffovým tlmičom. Poďme si teraz otestovať, ako sa bude tento tlmič správať. Hodíme si ho na pušku Ruger S-Far v ráži 308 Winchester. Náboje budeme používať Santa Barbary 762 NATO. Tieto náboje sú cipované, je to nejaké podľa mňa guľometné strelivo, ktoré sa len ocipovalo a dostalo sa do obchodov a na pulty našich predajní. V rámci toho, akú má presnosť, tak nie je to žiadna sláva, ale na také všeobecné zabavenie sa celkom bude stačiť. Budeme strieľať s úsťovou brzdou, budeme sledovať, kam nám vyhadzuje nábojnice, potom si dáme flow-through tlmič a potom si dáme RBS tlmič a uvidíme, že kde nám budú tie nábojnice dopadať. Podľa teórie, ak je zbraň preplyňovaná, malo by hádzať tie nábojnice ďalej, ale potom je tu ešte jedna iná teória, respektíve čo som načítal na internete, že keď je aj veľmi preplyňovaná zbraň, môže tú nábojnicu vyhadzovať práve že podstatne bližšie. Že záver zacikuje a nábojnica bude vyhodená do odhadzovača, tam sa odrazí, prípadne bude zachytená do komory a bude s tým problém. Takže poďme si zastrieľať, uvidíme, ako sa to správa. Otestujeme si teraz, ako bude fungovať to jeho preplynovanie. Hovoria, že ten Brugger & Tomet je niečo medzi flow-through tlmičom a klasickým tlmičom, takže vystrieľame 3 rany najprv s Brugger Tometom, zmeráme aj, aký bude rozdiel rýchlosti. Taktiež budeme merať hlučnosť. Budeme to merať len mobilom, máme tam decibelmeter zapnutý, je to vo vzdialenosti 1,5 metra od strelca, od komory na zadnej pravej strane 45. Zložíme tlmič dole, dáme tam úsťové zariadenie, klasickú úsťovú brzdu, vystrelíme 3 rany, uvidíme, kam pôjdu nábojnice a potom založíme tlmič ASE Ultra. Na základe toho, že na koľkú hodinu nám bude vyhadzovať nábojnice, skúsime určiť to, že ako je preplyňovaná puška. Aby sme mali podmienky čo najidentickejšie a nepresúvali zbraň hore-dole, máme tu stojanná zbraň, strieľať sa z toho bude na prd, ale ide nám len o to, aby sme zistili, kam vyhadzuje tie nábojnice. Takže ideme na to. Pozor, strieľam. Pozor, strieľam. Hlučnosť 106 decibelov. 2464,3 fps. Druhá rana. 108 decibelov. 2426,6 rýchlosť. 104 decibelov. 2410,0. Teraz si zložíme tlmič dole a pôjdeme si to vyskúšať, čo to robí bez tlmiča. 2447 fps. 2441 fps. 2483 decibelov. Teraz tam namontujeme tlmič ASE Ultra. Ešte v rámci nábojnice nám začalo sypať hodne ďalej. Je to takmer 2 metre od pušky. Takže jedna, druhá a tretia je tu vpredu. A teraz si vyskúšame prietokový tlmič ASE Ultra 762 Compact na puške Ruger S-Far v 308 Winchester. Pozor, strieľam. 108 decibelov.
2494,7 fps. Výstrel číslo 2. 102 decibelov. 2529,7 fps. 110 decibelov. 2479,2 decibelov. Ak to zoberieme z pohľadu nábojníc, tak ich vyhadzuje niekde v prostriedku. Pozor, strieľam! Takže, ako sme videli, tak RBS-ko robí oveľa väčšie tlaky ako flow-through. Potvrdila sa nám tá druhá teória, že keď nám tie nábojnice vyhadzuje oveľa bližšie, tak sa zvyšuje ten tlak. Bolo to vlastne aj vidno na tom, ako fungoval ten flow-through. Lebo flow-through, z toho, čo sa píše na internete, by mal zvyšovať tlak o nejakých 20, maximálne 30%. Takže aj tá nábojnica letela nám najďalej s úsťovým zariadením. Už potom letela bližšie, zhruba o pol metra z flow-through, ale s RBS-kom nám ledva vypadávali z pušky. Respektíve vypadávali, ale podľa mňa boli zľahka zachytávané aj do výhodzieho okienka, takže neurobilo to na závadu pri tých páranách, čo sme pustili, ale možno by nastala závada, keby sme strieľali viacej. Takže to RBS-ko robí svoju prácu, ale do akej miery oproti buffovému tlmiču robí tú svoju prácu, je ťažko povedať. Ten výstrel bol na počutie tichší, zároveň bol aj ten tlmič vyzerá pekne znútra. Ten systém fakt je celkom pekný, je ten tlmič ľahučký, lebo ako je tá technológia 3D tlače, čo je podľa mňa budúcnosť v rámci výroby nielen tlmičov, ale strašného kvanta dielov v rámci strojárenstva. Takže keď sme sa do neho pozreli, tie tvary boli veľmi zložité, veľmi ťažko by sa to robilo. A modulovalo to ten zvuk veľmi príjemne. Oba tlmiče boli 762, takže direct pre tento typ náboja a bolo to celkom zaujímavé s tým strieľať. Ale troška som z toho sklamaný. Pod jedno videjko, ako si vyrobiť tlmič, nám aj jeden chalanisko písal a ten hovoril, že si tiež kúpil tento RBS-ko, ale na 556, respektíve 223. No a že tá jeho puška bola strašne preplynovaná. Napriek tomu, že obchodníci mu povedali, že áno, bude to perfektné, nemusíte si nič kúpiť, tak bola tak preplynovaná tá puška, že si aj tak musel kúpiť aj naťahovaciu páku, respektíve tu už mal prispôsobenú na použitie s tlmičom a musel si dokúpiť nastaviteľný gasblok a poriadne ho stiahnuť dole oproti klasickému nastaveniu. Bolo by možno celkom zaujímavé vyskúšať tieto 556-kové tlmiče, možno sa mi to v budúcnosti niekedy podarí, lebo ten tlak možno nie je až taký vysoký ako pri klasickom buffovom tlmiči, respektíve tým sa hrdia, takže možno by sa podarilo vyladiť tú zbraň tak, aby fungovala dosť spoľahlivo aj s naloženým tlmičom a zároveň, keď ho dáte dole, tak aby nebola podplynovaná, aby vám tá puška nezávadila. Raz by som si to chcel vyskúšať, uvidieť sa, že čo sa to podarí, ale každopádne som rád, že sme si mohli toto otestovať, týmto sa chcem Stanovi poďakovať a v podstate bolo to celkom zaujímavé to strieľanie. No a čo tak ešte na záver, trénujte, hoďte nám like, share, subscribe, ak sa vám to videjko páčilo, no a držte sa pri ďalšej časti. Čaute.